Dobrý deň. O niekoľko dní máme jeseň. Dúfam, že sa viac vydarí ako toto leto a budeme môcť chodiť na výlety. Máme pre vás zo pár tipov. Príjemné sledovanie. Na Výgľaši z ruín vyrástol zámok. Podpis bankára Michala Bosáka je aj na americkej 10-dolárovke. Čokolády od Karla Stýbla vyhrávajú svetové súťaže. Na Výgľaši vyrástol z ruín nový zámok. Ten starý tam stal už od stredoveku. Vďaka zahraničnému investorovi sa ho podarilo zachrániť a zrekonštruovať tak, aby vyzeral ako počas svojej najväčšej slávy. Všetci Výgľašania sa veľmi potešili tomu, čo sa tu na Výgľašskom zámku stalo. A ja tiež, ako sa prechádzam Výgľašským zámkom, tak rozmýšľam nad tým, že asi nikomu na svete sa neprisnil taký krásny sen, ako výsledok sa dostavil. Pán Sliacky sa narodil pod zámkom a v jeho blízkosti žije aj teraz. Má k nemu špecifický vzťah. Tieto kamene, ktoré tu vidíme, a my sme tam alebo hrali karty, alebo sme sa tu hrávali na skrývačky a vyklepávali sme sa práve na tej okrúhlej skale. Už vtedy sa zaujímal o architektúru zámku. Dobre si pamätá, ako vyzeral kedysi. Aj na základe toho dnes prichádza s vlastnou teóriou o jeho histórii. Vraj tam ešte predtým, ako dal Výgľašský zámok postaviť Ľudovít Veľký, stála budova. Domnieva sa, že išlo o templársku kaplnku. O prítomnosti tohto rádu na Výgľaši sa dočítal aj na maďarských webových portáloch. Musela tu byť veľmi dôležitá budova, keďže ju Ľudovít nedal zbúrať. Bol nútený len pristaviť k tej dôležitej budove svoj zámok. Táto teória sa historikom nepozdáva. Pri poslednej rekonštrukcii zámku sa ale objavili podzemné priestory, ktoré môžu naznačovať, že pán Sliacky má pravdu. Po 4 rokoch tvrdej práce je zámok vo svojom staronovom šate. Dýchne na vás v prvom rade atmosféra histórie. To je dominantné. Otvoríte recepciu a sú tam napodobeniny 5 kráľov, ktorí sa zaslúžili o rozvoj. Reštaurátori dbali o zachovanie historickej podoby zámku. Vďaka americkému investorovi sa to podarilo. Pekné je na tomto, že pre Slovensko urobil kus poctivej práce, že vybudoval a nechá nám to tu určite. To sa nedá zobrať ani do Ameriky, ani do Rumunska, nikde. Rekonštrukcia stála 16 miliónov eur. Zámok pre verejnosť otvorili pred týždňom. Asi najväčším lákadlom je rytierská sála. Sme sa zamerali práve na ten stredovek. Ten návštevník má možnosť vidieť, ako sa aj tá zbroj, aj zbranie zmenili. Všetky tieto zbrane vyrobil pán Nitriansky. Po sále nás sprevádzal v tzv. Polozbroji. Cítim sa v tom pohodlne, som na to zvyknutý a konkrétne, čo má na sebe, váži 27 kg. Táto zbroj zatiaľ nie je kompletná, patrí však kráľovi, ktorý bol tu na Výgľaši ako doma. V hore bralo sa prestiera, na brale hradby, v hradbách zámok náš. Zámku je meno Vysoký Výgľaš. Vo Výgľaši izie brady a v jednej z pekných bohatých dvorán prechodí sa pevnosti pán, veľký kňaz Matiáš Mladý. Pôsobenie Mateja Korvína na zámku opísal Andrej Sládkovič v známom Detvanovi. Kráľ sem často chodil poľovať a vraj práve tu ulovil posledného zubra v Uhorsku. Neskorší majiteľ Friedrich Habsburg sem tak často nechodil, ale do okolitých lesov priviezol zver z Francúzska, Slovinska aj Česka. Poľovnícke trofeje z oblasti Výgľaša patria dodnes medzi najviac oceňované. Ak sa sem vyberiete, odporúčame preto vo vynovenom zámku ochutnať poľovnícku kuchyňu.